Ahojte, tak dnes tu máme na testovanie ďalšiu zaujímavú hračku, tentokrát je to mobilná aplikácia, ktorá sa volá iTranslate. Je to aplikácia, ktorá prevádza váš hlas do iných jazykov. Stojí 1,49 dolára. Momentálne sme to testovali v praxi, funguje celkom slušne. Na väčšinu tých základných fráz v podstate jednak rozpoznal ten hlas a jednak to vedela správne preložiť. Je tu pomerne dosť jazykov, niekoľko desiatok. Takže príde mi to ako celkom šikovný pomocník, keď ste na cestách a potrebujete si, ja neviem, vypýtať vodu, vymeniť si izbu v hoteli, tak funguje to celkom dobre. A miestami je to aj dosť tipné, lebo to je také exotické jazyky. No a keby ste sa nudili, tak si môžete dokúpiť aj hlasy amerických prezidentov. Takže vie to, má to aj nejaký taký vtipný náboj. No a pokiaľ teda chcete sa trošku osmeliť v rozprávaní cudzými jazykmi v zahraničí, tak to môže byť pre vás celkom dobrý pomocník. Dnes predstavujeme aplikáciu. Today we present the application. Áno, aj takto môže vyzerať zaujímavá aplikácia, ktorá vie nahradiť slovník. Je to aplikácia iTranslate, ktorá je dostupná pre operačný systém iOS a je schopná prekladať jazyky, 42 jazykov z hovoreného slova do hovoreného a zároveň s tým sa na obrazovke objavuje aj text, ktorý hovoríte. Účinnosť tejto aplikácie, teda schopnosť rozoznania aj slovenského jazyku je veľmi pokročilá, nepozná iba niektoré neštandardné slova a rozoznávanie reči je na veľmi vysokej úrovni. Aplikácia je platená, no za veľmi malý peniaz dostanete veľmi kvalitný produkt. K dispozícii sú veľmi neštandardné jazyky, teda slovenčinu môžete prekladať do korejčiny, čínštiny alebo indonéštiny. Avšak najväčšou nevýhodou tejto aplikácie je jej závislosť na internetovom pripojení, teda bez dátového roamingu alebo Wi-Fi sieti v hoteli nepoložíte vôbec nič. Aplikácia v platenej forme na systém iOS funguje aj na Androide. Tam je dostupná zdarmo, avšak kvalita aplikácie aj grafické zobrazenie je úplne odlišné od toho, ktoré si môžete pozrieť na operačnom systéme iOS. Veľmi obdobným doplnkom disponuje aj smartphone Samsung Galaxy S4, ten však ale nepozná slovenčinu. iTranslate má tak v tomto návrh a veľmi pekne ukazuje, akým smerom sa technologické firmy alebo vývojári snažia búrať jazykové bariéry.